Tento starý muž zachránil život mne aj stovkám iných ľudí počas druhej svetovej vojny. Mám krédo. Ak nie je niečo 100% nemožné, musí byť spôsob, ako to urobiť. Videl som tých ľudí z Hitlerovej čiernej listiny, ľudí v ohrození, ktorí nemali nikoho, kto by im pomohol. Všetko sa odohralo tak nečakane. Mama nás, 4 deti, schytila, aby sme si zachránili život. Skúšali sme sa dostať do Ameriky, do Anglicka, do Palestíny, ale všetky vlády tvrdili, naše hranice sú teraz zatvorené. Nebolo úniku. Zorganizovali sme z Prahy 8 transportov. Na zoznamoch boli ešte tisíce detí, čo sa chceli dostať do Anglicka. A prišiel deň, keď sme museli odísť. Vyprevádzali nás na vlak, všetci tam už boli. Posledná vec, čo mi otec povedal, bola, že mám byť jeho statočné dievčatko. Myslím, že som taká aj bola. Najväčším sklamaním bolo, že najväčší transport, čo mal odísť začiatkom septembra, zrušili. Vypukla totiž vojna a takmer žiadne z tých detí neprežilo. Moja rodina, nikto z nich neprežil. Nicholas Winton ovplyvnil veľa ľudí na celom svete, aby pomáhali chorým alebo ľuďom v ohrození. Nikdy som si nemyslel, že to, čo som urobil pred 70 rokmi, bude mať taký veľký vplyv, aký to zrejme má. Ale keď je z toho dnes príbeh, čo pomáha ľuďom žiť a tvoriť budúcnosť, je to aj pre mňa veľká odmena.